Čaute všetci, dnes tu máme nové video a ideme si dokončiť moju kosačku Auko a ideme do garáže, lebo vonku nám takto prší a nemôžeme vonku nič robiť. Zatvoríme si dvere. No, tuto je kosačka, už nám stačí len túto ručku dať. Túto tú ručku zamontovať. Kolieska hlavne. Kolieska, lánko, aj olej keď tak doliať a kolieska puklice. Toto už je všetko. Ešte nôž treba dať. Kolieska máme vyumývané, vyčistené. Všetky 4. Jak nové. No, takže teraz jak to spravíme? Sme tu mohli kolieska dávať. Puklice idú z tej strany. Aj. No a teraz tie podložky boli kde? Toto jak máš, ne? Tak no. Môžem ísť. Hej, nedávaš opačnú stranu trošku? Dokonca iba 16 alebo 15, ne? Že neotrneš? Ide voľne? Dobre, dobre. Lebo ešte nemáme ten plast, nemáme tie skutky, nemáme plast prichytený. To potoč. Skús. On neboli matky z druhej strany? No. Ne? No tak to bolo, hej? Dobre, teraz dobre. Také. Dve, no počkej. Ty to podržím a ty to tam dáš, hej? Ale matka treba aj z jednej aj z druhej. Dobre, než dáš teraz skutku. Daj skutku mi to. To bude posúvať. Dobre, teraz no treba takú matku. Drž toto hore. To je tiež si vaperovať. Už toto? Ale by sme tam dali ešte podložku, počkej. Kde máme podložky? Tu boli podložky. To je dobré. Na starých boli podložky. Staré podložky. Dobre, tamto? Však tu sú dobré podložky. No. Či sú veľké? Veľké. Daj toto, to tam boli. No to sú veľké. Tu ešte skúsim nájsť. Na jednu mám asi. No. Matku máš? To spadlo ti tam. Dobre? Áno. Tak. No tak. Žalanko, hej, už teraz ti ho nepoťahne ďalej. No, dobre. Teraz pozor, že nám nespadne mašina. Nemáme ju dobrzdenú. Čo ideme teraz? Lanko daj natiahnuť?
Hej, ale toto nové súčiastky sme si kúpili. Aha, musíš tu dať novú držiak. Tu je držiak, Aťko. Tu už je. Tu. Nie, tu v tej miske čierny. Tam, toto. Ja som tam Čo dal to je starý? Nie, to je nový, ale dal som tam už skrutku, aby sme nestratili skrutku. Tam musíš dať. Tu nie. Naopak to máš. Pretoč to. Tak. Teraz. Kde? Toto matka, neviem na čo tam je, to asi tam nemá byť. Teraz tu dáš toto lánko. Tam tu také drážky. Tú matku nejde vybrať von. Tak. Či to na čo tam je? Amo tu asi bola. No daj to tam. No. Tak. Nie tak. Nie až veľa, menej. Menej. Tak? Nie. Jak? Však toto, čo máš taký prstenec, to ti musí... Tak? Haló, naspäť. Drž mi to rovno. Pozri sa. Toto musí byť, nie? Jak? Tam je taká desiatka? A či to bude fungovať. Ale vieš čo sme si mali dať najprv tu? My to nemáme. To mám vybrať? Nie, toto tu sa to tak iba. Tej matke tu nerozumiem, čo tu je tá matka. Nechaj tak. Nebude tam dávať. Tak. My si kúpili toto tu nové, lebo toto už Počkaj, prečo máme to tak previsnuté? Nechceli sme to dať pekne z vrchu? Kúpili sme fakt rozpíši tieto tu fajku, aj sviečku, mali Nové, to skladom, nové veci. plne nové, na kosáčku, ideme to namontovať. Jemné. A čo, nevieš kľúč zasunúť? Dobre, jemne. No a tú fajku musíme, počkaj. Tá fajka to musíme dať. Pasuje to tam? Pekne? Sa! To je ono. Len teraz to tam musíme dať pekne na stundu, bo tam je taký kolíček. Tu? Hej, no skús. Okay, no, ja som to tam vyčistil, tie kontakty, že pasovali. Idem skúsiť ja? To tak na sílu tam musíš tlačiť. Vidíš? Už vidíš, čo je robil? To nejde na sucho. Vynačky máme také silné. O to, že je tu malo kontakt. Tady sa dajte pozrieť na YouTubeku, jak to tam dávajú. No toto. Myslíš, že to bude ležať? Čo? Hej. Či to bude mal kontakt. Čo vyskúšame. No dobre. Ideme ďalej? Áno. Štartovanie. Ideme si štartovanie založiť. Toho kde máme? Ideme si toto tu založiť. Ten uzlík je tam tak zapečený, že konec. A tu je šrúbka. Tu, dobre, toto. Počkej, toto tu ti nejde dobre. Musíš tu. Takže dvihnúť. Tak, vidíš? Skrutky teraz. Toto nechaj zatiaľ. Najprv si musíš všetky tu skrutky dať. Tu ide. Tu
Tuto ten plešok sa dvihne. Čiže ide tu. No. Čiže každú jednu teraz si len uchytíš. Najprv s rukou si ju uchyť. Najprv s rukou si ju uchyť, lebo ti pôjde krivo a ty to potom prejonáčiš záviť. Dobre, každú jednu. Dáme na druhej strane. Tu je. Tak. Vidíš ľahko? Aj. Blížime sa do finále a ideme si dať tento ešte vrchný kryt. Nie, až tak. No. A tu ide tiež nejaké šrúbky, tu ide jedna. Tu máš skrutku. Počkaj, tu som videl. Tu je taká malá. A vonku stále prší. Ale naša garáž je úplne v pohode, ne? Aj celkom teplo tu je. Iba taká krytka to nič. Ten tlačok treba dať, ne? Aha, pošla. Takže máme, čo máme, všetko? Ešte olej treba nám naliať. Olej, benzín. A kontrolovať, či všetko dáva iskru. A ne všetko, tam by malo ísť takých 0,5, hej? Až toľko? 0,4, tam ešte taký starý ostal. A ja si ho vypustil? No a jak? Olej sa rozpíšu, kúpený. Tak rozpíš, oni majú všetko na kosačky. Tam to je pohoda. Hlavne diely. Dobre, počkaj pomaly, bo tam možno, že bude treba iba 0,4. Tam ešte taký starý ostal. Koľko? Iba na spodku je? Určite to. Koľko tam možno si vlial? To bolo koľko? Tu už dačo bolo vyliaté? Nie. To bolo 650 a mám 300. To ešte po 200? No, napríklad. No, dobre. Po tú spodnú Či ešte lístku je? toto je dve dieliky? Po ktorú lístku je? Pod to tu je. A ešte kus dole. Keby náhodou potrebovali toto, tak ten kus dej. A zajtra nič také, Adamko? Poznáš, on sa bude učiť až ak bude kosačka. Keď si zrobiť čaj, taký zahuľa či do larisky. Neviem potom do To je bolo hovorné strašné počasie. Počkaj, ale tu dáme ju tu von. Tu nám robí smrad. Tu nám robí smrad. Uvidíme, čo tu bude robiť. Dobre, ideme štartovať. Sviečka, to je dobre. Jo, Čo? ty brďo, natočila, takže sviečka nám ide. Daj na travu. Nie na trávu, že mokré, ešte napumpuj. Dajte tu na ten systém, tuto. Tuto No. do tej medzery.
Zatím ešte raz. Co? Môžem? Hej. Prečo to tak hučí? Nemáme dobré kolieska, bo jedno vysoko, druhé nízko. Vysoko tačky má nejaké. To i tak nemá hučať. Stojí na betóne. Nemáme ešte tam skrutky, predok není dotiahnutý. A není asi ešte dosť vyrujené, že není asi nož vyvažený, musíme ešte aj nož vyvažiť. Ale štartuje. Máme tu koniec dnešného videa. Kosačku sme si už odskúšali. Ide dobre, naštartovala na prvú šupu, ale ešte nám treba trošku otáčky doladiť a treba pozrieť niekedy vyskúšať na záhrade, či není aj kľuka skrivená, čo drží nôž, lebo nejako vibrovala, alebo možno, že sa nám to zdalo, lebo sme ju mali na betóne. A ďakujem aj Agrospíšu za spoluprácu a že nám kúpili sme od nich aj náhradné diely a bez problémov. Všetko mali na sklade, kúpili sme od nich tento tu skelet, potom túto tú fajku, sviečku novú do kosačky, potom sme kúpili ešte toto tu a olej do motora. Takže určite vám doporučujem, navštívte Agrospíš, bez problémov všetko tam kúpite, všetko majú na sklade, naozaj veľmi dobrý obchod. Čaute.